Zašpieva. Bude Ringer skús. Na pole, Ja. od kameňoloma dole, od kormaňu mám už mozole, ale vožím še hore dole. Vonka fajne, teplo akurát, oblaček dolu, teplo co ja rád, čerstvý vzduch vonka, žiadny smrad, jeden prišnore 180, kde bolo? Je tak poďme Tam Fire Stage, bolo. poďme zase. Bolo raz polo, to polo, želené polo, Au, oči som sa rezol. kde bolo? Ty hre, Vidím ho na Tam takých bolo. trúbkach, on si deda dám. Bolo raz polo, to polo, Na teba želené vidím. polo, Volkswagen polo. Nemám vzadu Strieľal ťažko, nemôžem som sáhať vožíky, ale za to mám čiré mám optiky. pozíjaný gluk. USBčko Kde sú tie gany? Kde sú také gany? Však to jak z kurika. Podraje idem Keď si krížom, poď krážom, bundu a- pomedzi jak no, lyžar, dobre, či nie? robím pomedzi dzery slavom. Keby som dzery šické pobral, klubničom asi by som na pole totálne vytrepal. U nás sú také mohutné dzery, že si Je. otarhne napravo na hamery. Za to mám na auce aj špeciálne Sú kamery,